Ahojte, u ďalšieho videa. Keďže po včerajšie negatívnej skúsenosti s prepravou pána Kovača, ktorý mi po predobedom ešte slúbil, že po obede okolo 2-3 mi prevezie aj Elišku a Janičku, a odtedy mi nedvíhal telefón ani nereagoval na správy, až dneska ráno mi poslal kontakt na druhého prepravcu, ktorý bohužiaľ dneska nemá čas, ale keďže pán Nosek z Nitry, prepravca, mi prevážal minulé Harvester sem a ja ho potrebujem dostať domov Štefana, tak som mu zavolal a mal čas, dnes mi ho previez Štefana, tak uvidíme, snáď sa nám podarí previesť aj Štefana, keď prídeme domov, bude ešte dosť času, aby sme previezli aj Aničku s Eliškou. No uvidíme, necháme sa prekvapiť. Joži nám cupita z húru. 2 km ho čaká cesty. Pozrieme si, aký máme čas. 9.47. Tak, šťastnú cestu, Joži. Ja idem zaniesť diaľkové ovládanie od rampy, rozlúčiť sa s chlapmi a čakať na auto. Snáď sa mi sem šofér dostane v pohode. Buď odtade cúne, alebo sem príde a takto si nadíde. Jožko je už tu. Aký máme čas? 10.18. A 49 som hovoril, že bolo tak nejako. Pol hodinka fuč. Najdlhšie 2 km Jožiho života. Môžeme čakať.
Števko, vidíme sa doma. Doma Števko. Tak, babi, dúfam, že sa vaše rite mestia obidve na to. Daj kľúče do hlavky. Tu tam. No. Šofér šikovný, otočil sa na jeden krát. Už len babi naloží na jeden krát. Chcel skúsiť vycúvať hore, ale ak je tu ten štrok, tak to určite nevycúvame. Ideme sem nižšie, tu je placu a tu sa pekne naložíme, nebudeme vymýšľať. Tak bohužiaľ sme naložili len Elišku. Anička je už veľká dáma, nemestila sa na výšku, bude musieť zohnať hlbinu. To je tá úplne nízka. Tak ale prevezeme aspoň Elišku, nič iné nám neostáva. Takže Eliška, ahoj, vidíme sa na mieste činu. A sme úspešne tu. No, zatiaľ bohužiaľ len Anička. Pravdepodobne zajtra príde aj Anička, Eliška. Anička príde možno zajtra. Uvidíme. Ešte vyložiť prvé zhore do porastu a zajtra môžeme začať robiť v novom.
kraj majiteľa lesa, lesníka, teda dvoch. Mali sme menší bojový plán, Joži ide za ne z LKT-čku hore, ja tu pýtam tiež za ním a na dnes asi aj Fajnond. Máme 4 hodiny, ešte kým to hore vyteperíme. Chvála Bohu, prevezú nám lanovku zajtra majiteľ lesom a tiež podval. A ten vravil, že to tam mesti, tak necháme sa prekvapiť. Pýtame hore do porastu. Aničku by sme mali naloženú. Eliška ju už tam čaká. A môžeme pomaly cupýtať. Jojo išiel so šoférom. Ukázať mu čo ako a my s Marekom pomaličky ideme. Anička, ahoj, drž sa. A máme tu našu druhú babu, Jagu. Anička, ahoj. Vítaj na tvojom novom mieste. A môžeme ťa vykladať, dievčina naša.